Doteraz som ukazoval, ako sa riešia takéto jednoduché exponenciálne rovnice, ako bolo napríklad to 5 na x sa rovná 25. Čo ale ak mám takéto zložitejšie rovnice? Takéto rovnice sa riešia tak, že si ich najprv upravím na takúto jednoduchú rovnicu, ktorú už potom viem vyriešiť. Takže vlastne mi stačí vedieť riešiť takéto rovnice, ale potom treba vedieť si tieto upraviť na takúto rovnicu. Nemyslím, že konkrétne na takúto, že 5 na x sa rovná 25, to je jasné. Hej. Myslím na taký typ rovnice. Na taký typ, že mám vlastne na ľavej strane jeden základ aj na pravej strane jeden základ. Pretože vlastne ja si to chcem upraviť na takýto tvár. Že tu mám na niečo, tu mám nejaký exponent, tu mám rovnaké základy. A chcem si to upraviť na takýto tvár preto, lebo potom mi už stačí len dať do rovnosti tie exponenty. Hlavným cieľom je si to upraviť na toto, aby som mal na ľavej strane aj na pravej strane len jeden základ a zároveň, aby sa tie základy rovnali. A najľahšie toto vlastne dostanem z tejto rovnice. Takže najprv si to musím upraviť tak, aby som to mal takto, že len niečo jedno, len jedno nejaké číslo. A keď sa pozriem na tieto rovnice, tak tu mám toho viac. Tu mám raz, dva, na ľavej strane dva tie základy, jeden a ja chcem len, aby som mal na každej strane len ten jeden. Takže to budem musieť nejak upraviť, hej. Nemôžem mať, že by som tu mal ešte nejaké napríklad, že plus 2 na x tu, hej, už by som tu mal dvoje tie čísla, tie základy. Ale ja tu chcem mať len takto jedno, lebo ja to chcem upraviť na tento tvar. Takže to by som potom ešte musel nejako upraviť. Ku tomu sa dostanem neskôr a postupne aj v ďalších videách vyrieším všetky tieto rovnice. Ale najprv by som rád ešte povedal nejaké iné veci. Teraz len tak mimochodom, keď mám napríklad 2 na x plus 3, tak to môžem napísať ako 2 na x krát 2 na 3. Túto úpravu, že toto som napísal ako toto, budem volať skladanie. Nie je to žiadny nejaký odborný matematický pojem, to len ja tak volám. Neviem, ako sa to naozaj volá. Neviem, že či má táto úprava nejaké pomenovanie, tak ja to budem v mojich videách volať skladanie. Že som akože... toto budem volať rozkladanie. Rozkladanie, čiže že toto som akože rozložil, toto jedno, som rozložil takto na nejaké dve časti. No a opačný postup, keby som mal napríklad 5 na x krát 5 na druhu, tak to môžem napísať ako 5 na x plus 2. Tak túto úpravu budem volať skladanie. To znamená, že keď budem mať takto nejaké dva celky, tak si to takto upravím na 1. Tu zasa naopak, jeden ten základ si napíšem ako 2. Teraz, ako by sa dalo použiť napríklad to skladanie, mám takúto rovnicu. Teraz na ľavej strane mám jeden základ, ale na pravej strane mám dva základy. A chcem mať len jeden, tak môžem použiť práve to skladanie, ktorý mi teda takto z dvoch tých základov spraví len jeden. Takže použijem skladanie a bude to vyzerať takto. Toto ostane. No a v tomto prípade urobím toto, to isté, čo som urobil tu. Takže tu budem mať 8 plus x plus 3. A už to mám, ešte si to takto môžem teda upraviť. Toto je 8 plus 3 je 11, čiže 11 plus x. No už tu som to mal tak, sa mi to zložilo, že som mal aj na ľavej, aj na pravej strane len jeden základ. Hej, je to tiež jeden základ. Čiže už mám z toho takúto rovnicu. Z tejto rovnice som dostal už túto rovnicu, čo je už tento typ rovnice.
na ktorý som to chcel upraviť. A keď sa na to pozriem, tak dokonca tie základy už mám rovnaké, 2 a 2, takže rovno mám z toho tento tvar, čiže mi stačí už len porovnať tie exponenty. Takže by som len napísal, že 2 minus x sa rovná 11 plus x, čo je už jednoduchá lineárna rovnica, tak už by som to len vyriešil a mám vyriešenú túto rovnicu. A toto som ešte zabudol vlastne vymazať. Takže pardon, čo som to tu mal napísané, táto rovnica je tento typ rovnice, hej, nie je to s tým plus, toto tam nemalo by, to som len zabudol vymazať. Čo s takouto rovnicou? Aký je tu rozdiel medzi touto rovnicou a touto? Tak keď sa pozriem, tak na prvý pohľad vidím, že tu mám mínus, tu mám krát medzi tými číslami. Takže zasa to je podobné, že na tejto ľavej strane mám jeden základ, tu mám dva. Ale teraz tieto dva základy na pravej strane sú oddelené mínusom. Tu som mal krát. Tu som mohol použiť to skladanie, že som si tieto dva základy takto spojil do jedného. Pomocou tohto skladania. Ale tu, keď tu mám minus, alebo keby som tu mal plus, tak to nemôžem použiť to skladanie, lebo tu je to jasne v tom vzorci, že musí byť krát alebo deleno. Vtedy sa to dá použiť. Takže keď mám takúto rovnicu, postupuje sa tak, že najprv všetky tie čísla, tie základy, ktoré sú na exponent, v ktorom sa nachádza tá neznáma, si dáme na druhú stranu. Takže toto dám na druhú stranu, takže to bude mať plus 2 na x plus 3. Na pravej strane ostane len tá štvorka. Takže to bol prvý krok. Neznáme na jednu stranu. Jedno či naľavo alebo napravo. Ďalej sa použije rozkladanie teraz. Takže rozložím aj toto, aj toto. 2 na x plus 2 napíšem ako 2 na x krát 2 na druhu plus a toto napíšem ako 2 na x krát 2 na tretiu. To sa rovná 4. Čo teraz? No môžem vyňať 2 na x tu. Lebo sa mi nachádza aj tu a nachádza sa mi aj tu. Takže to 2 na x tu si môžem vyňať. 2 na x tu, no a tu mi ostane 2 na druhu a to plus 2 na tretiu. A to sa rovná 4. V zatvorke bude 2 na druhu je 4, plus 2 na tretiu je 8, takže to bude 12. Takže tu mi ostane 12, tú zatvorku tu nemusím ani písať. Takže to je medzi tým krát. To sa rovná... Pardon, ja si z technických dôvodov túto rovnicu zmením tak, že miesto štvorky tu bude 6. Tak, so 6 to bude lepšie, lebo keby som tam mal štvorku, tak by vyšli také blbé čísla nejaké. Strašne zle by sa to počítalo. Takže, no a dostal som vlastne toto. A z tohto už veľmi jednoducho urobím to, že si toto osamostatním, nech mi to teda ostane na tej ľavej strane, kde to je. A túto 12 dám na druhú stranu a dostanem niečo takéto. 2 na x tu sa rovná 6 lomeno 12. A dosiahol som to, že z tejto rovnice pôvodnej som dostal takúto rovnicu a to je tento typ rovnice, ktorý už viem ľahko vypočítať, takže si aj ľavú stranu, aj pravú stranu upravím tak, aby som tam mal rovnaké základy. Takže na tento tvar. Tu mám základy 2 a 6 dvanastín. Pokračujem sem. Sa rovná 6 dvanastín je 1 polovica vlastne. A upravím si to na rovnaký základ. Tu jednu polovicu môžem napísať ako 2 na minus prvú. To je taká moja rada, že keď mám nejaký zlomok, tak je dobre si ho napísať na mocninu. A potom už automaticky vidím. Sa mi to vlastne aj automaticky upravilo na rovnaké základy, keď som ten zlomok napísal na
mocinu a nemusel som rozmýšľať, že na aký základ si to mám upraviť. A z tohto hneď na prvý pohľad vidím, že x sa rovná minus 1. Keď to ešte zhrniem, tak prvý krok bol taký, že som si dal neznáme na jednu stranu. Toto chápem ako neznáme, hej, keď majú ten x v exponente. Keď som si ich dal na jednu stranu, tak som ich rozložil, som použil toto rozkladanie. Potom som si tú neznámu vyňal, takto pekne pred zatvorku a potom už len zatvorku na druhú stranu. Zatvorku som si vypočítal, že bolo 12, takže na druhú stranu som to dal a dostal som takýto typ rovnice.